Uctievali ho ako boha. Ľudia veria, že prvý mutant sa narodil tisíce rokov pred nami. Všemocný mutant. Kdekoľvek vládol, vždy to skončilo katastrofou, nešťastím. Koniec sveta. Ale teraz sa vrátil... Tento svet potrebuje byť spasený. Aby postavil svoj vlastný svet. Pocítia, aké je stratiť niekoho, koho milujú. Všetko, čo postavili, padne! Ešte nikdy som takúto silu necítil. V boji proti najväčšiemu zlu svet potrebuje X-menov. Poďme do vojny. Sa stretnú tí najsilnejší. Uvoľni svoju silu! X-Men Apokalypsa. V piatok o 20:35 na Jojke.